Klenot slovenskej poézie s ilustráciami a v grafickej podobe, akú ste ešte nevideli. Áno, toto je ona, Poézia srdca od Maše Haľamovej, jednej z najvýnimočnejších slovenských poetiek, autorky krehkej ženskej lyriky, ktorá doslova hladí dušu. Viem, že som do veršov vložila nie kus, ale svoje celé srdce. Každá báseň, to som ja, povedala Maša Haľamová. Básne do knihy zostavila redaktorka a publicistka Anna Šikulová, ktorá tvrdí, že Haľamová vedela svojimi veršami zasiahnuť vaše srdce. Aj preto Poézia srdca. Využívala doslova prírodnú obraznosť, ktorú vodkala do veršov prirodzene, ako by to bol jej materinský jazyk. Práve vďaka tomu sa dokáže aj o ťažkých témach vyjadrovať prirodzene, s pokorou a ľahučkou. Preto aj jej poézia vnáša pokoj a ľahkosť do srdca aj nám. Duša luxusnej knižnice Gabika Belopotocká okamžite vedela, koho osloví, aby ilustroval poéziu Maše Haľamovej. Vynikajúcu a oceňovanú maliarku Katarínu Vavrovú, ktorá však pri prvom stretnutí váhala. Vraj mala veľa práce a asi by to nestíhala, no Gabika jej dala prečítať básne. Za týždeň Katka zavolala a hovorí: Maša mi totálne sedí. Absolútne ju mám rada a tie básničky sú nádherné. Tam bol taký určitý súzvuk, si myslím, že som cítila takú tú harmóniu v tých básniach a že dá sa povedať, že som sa tam našla a hovorím, že asi Mašu Haľamovú ilustrujem celý život, lebo mi je až tak blízka, že ten svet nejaké, tam vzniklo také určité prepojenie. Grafickú podobu, jedinečné prepojenie nádhernej poézie s citlivými ilustráciami dotiahla Barbara Balogová, ktorá v posledných rokoch získala viaceré ocenenia za najkrajšie knihy Slovenska. Na našom prvom stretnutí som okamžite pochopila, že Katka sa zaľúbila do Maši Haľamovej, úplne ju pohltila, ako povedala, a mala neskutočné pripravené alternatívy ku každej jednej básni, takže bola radosť pracovať na tomto projekte s takouto vášňou z každej strany. Tvorba a dielo Katky Vavrovej, dovolím si povedať z toho, čo mám navnímané, je špecifikované jej brilantnou kresliarskou technikou, zameraním sa na detaily a farebnosť, ktorá vychádza z jej knížiek, práve doplňa túto poéziu. Komplet obsahuje exkluzívnu ručne číslovanú knihu, ozdobné puzdro, certifikát originality a biele rukavičky a tiež originálnu grafiku Kataríny Vavrovej s podpisom, pričom si môžete vybrať grafiku Láska alebo s úsmevom. Poéziu srdca napokon uviedla do života kvetmi špičková huslistka Barbora Botošová, ktorú očarilo úžasné spojenie veršov a ilustrácií. Majú obrovskú hĺbku, je v nich emócia, krehkosť, zraniteľnosť a taká tá, možno, nazvem to teda, bude to možno také klišé, ale ženská duša, ženské srdce, ženská energia a mi sa to strašne páči. Nech sa knihe darí. Poézia srdca Maše Haľamovej s ilustráciami Kataríny Vavrovej vychádza v limitovanom počte len 300 výtlačkov a objednať sa dá iba na www.luxusnaknižnica.sk, kde nájdete aj prednes vybraných básní Katarínou Šafaříkovou.